vedieť meno a priezvisko služobné číslo policajta. Nemal vyhľad nikdy hodné tam dokázať. Ja vám nedám ukázať, ja vám zdravotné dôvody, ktoré mi nedovolujú sa hýbať. Mám na to poriadku. Tak čo robíte na polícii potom? Prečo robíte na polícii? To je moja vec, že kde ja robím. No neviem, či splňate na to kritéria potom. Mohli by ste mi dať telefónne číslo na tajemníka, prosím vás. Pomáhať a chrániť. Budem si dávať. Budem si dávať. Ja tu mám osobné veci, nedávajte tu ruky, dobre? Mohol by som vidieť vaše číslo. Mohol by som vidieť vaše číslo. Pán policajt. Tu svedkovia. Mohol by som Povedal som vám, že nedávajte ruky, mám tu osobné veci. Ukludnite sa. Ukludnite sa. Mám osobné veci. Ukludnite sa. Potrebujem vedieť vaše číslo. Pane. Meno. Kolegom, ale neruky nedávajte do okienka. Mohli nechať otvorené okienko? Okienko môžete nechať, ale ruky dajte vonku a tak môžete. Hej? Však ide o to, Mohol že... by som vidieť vaše meno, priezvisko, osobné číslo? Mohol by som vidieť vaše osobné číslo a váš číslo? Pán poručík. Nebudem sa opakovať. Pán poručík. Tak toto je prístup na políciu, akože toto je normálne. Nemusíte sa opakovať. Nebudem sa opakovať. Rád by som videl vaše číslo a vaše meno. Pán poručík, toto je normálne jednanie, akože? Kolega mi nájde, ne? Budete vy. Vás upozorňujem, že pokiaľ bez môjho vedomia zavesíte dačo na internet, Kľudne, budete trestne zavesíme. stíhaní. Kľudne. Budete trestne stíhaní, Áno, dobre? áno. Vás upozorňujem za to. Zavesím. Vás upozorňujem na to. Zavesím. Bez môjho vedomia a bez môjho súhlasu, pokiaľ dačo zavesíte na internet, Teraz vám hovorím, ste štátny na vás zamestnanec. podám oznámenie. Mňa kamerujete. Na vás Poď sa- podám oznámenie. Ste rozumel? Teším sa, teším sa. Super. Teším sa. A ja sa teším. Takisto aj váš postup, ako si zatajujete svoje meno a priezvisko Ja si a vaše nezatajujem. služobné číslo. Ja si nezatajujem, nič nemám Tak, dlho. ne- Nie ste prvý ani posledný, ktorý sa na mňa ide sťažovať. Nie, ani na mňa, takže kľudne. A nevypľazujte tu na mňa jazyk, Ja dobre? sa budem robiť, čo ja chcem. A na mňa jazyk vyplazovať nebudete. Budem. Ja som s vami to hovoril. Prečo? Toto... Daj sa liečiť. Máme. Dobre, dávam potvrdenie. Dá. Dobre. Dovidenia. Dovidenia. Dopo. Jo,